Čo si prišla po nakladačku? Varujem ťa, ak ešte raz kročíš do nášho rajónu, ja ti tak upravím fasádu, že ťa doma nespoznajú, rozumela si? Že čo? Ty to je stále vykopáš. Teraz ma dobre počúvaj, moja. Toto je náš rajón už 50 rokov a stále fungujeme. Lebo máme výdrž. Máte výdrž, je to váš rajón. Dobré ráno ešte raz. Eva Mária Chalupová, Lucia Vabricová, Andrej Antonio Leka. Som rád, že ste prišli. Najstaršie remeslo. Ja som uchvatený z toho, že ten výkon, všetko, čo tam bolo, sranda, ale aj tragikomédia. Je to tragikomédia? Tragikomédia. Prečo si sa rozhodol? Americká tragikomédia z péra svetovej americkej dramatičky Polly Vogel, ktorá je aj držiteľka Pulitzerovej ceny a je zapísaná v Sieni slávy amerických dramatikov. Takže je to tragikomédia, ktorá je aj o živote, o smrti, o láske, proste najstaršie remeslo, ktoré vyvoláva v ľuďoch emócie každého druhu. Ale nie len tá hra, ale tie herečky, čo sú herečky, veď to je... O našich vzťahoch. To je herecký koncert takých hviezd, ako je Evička Mária Chalupová, Ľudská Vráblicová, Marta Sladečková, Gabriela Dolná, áno, Olga Belešová, Zuzka Kocuríková, ale máme tam aj muža, Martuška Sladečková, áno, máme tam aj muža, muzikanta, herca, Mareka Kutnára. No, chlap sa najvysko medzi žien. Áno, áno. A ako vás oslovil Andrej, že chcete hrať prostitútku v hre Najstaršie remeslo? To... No. Pani Chalupová. Áno, tak toto predstavenie sme už hrali pred 10 rokmi na Novej scéne v režii môjho kolegu Ľubka Pavloviča, ale táto úprava, ktorú robil pán Robert Leka, tá je taká zhmotnená. Tie vedľajšie také veci, čo tam boli navyše, tie všetky odstránil a jednoducho tá hra bez prestávky má taký o mnoho väčšiu výpoveď. Tie charaktery jednotlivých postav sú také zreteľnejšie a si myslím, že tie režijné nápady skvelé, ktoré doniesol Peter Oravec, tak skutočne sú úžasné, lebo dopomohli k tým charakterom tých rôznych postav a zároveň ako tú hru urobili taká noblesa napríklad do odchodu. Každý odchod jednotlivé, ja odchádzam teda, tá moja postava Lilien odchádza ako prvá. A to znamená, on to vyriešil tak, že na prahu toho života a tej inej dimenzie zrazu vystúpi krásny mladík, dá mi nádherné boa na ramená, čo ja viem, z labutích krídel. Do ruky mi podá balónik, ktorý má ma previesť do inej dimenzie, kde ja odchádzam s úsmevom a úsmev stále mám až do konca hry, keď sa objavujem. Takže nádherné. A tam ma vždy napadnú verše môjho milovaného básnika, ktorý hovorí mi, ísť musíme z priestorov do priestorov a ani v jednom nemať svoju vlast. Duch sveta nechce okovy nám klásť, chce po stupňoch nás dvíhať zemských tvorov. Wow. Si zaslúži potlesk. Lucia, a ty medzi týmito hercami, ako to ty vnímaš? Lebo si mi povedala na premiéru, že si najmladšia? Áno, my sme tak, že my sme také hraničné. Áno, ja som najstaršia, a Lucka je najmladšia. Áno, ja som, vlastne táto hra sa už robila na Novej scéne, v mojom domovskom divadle, tam to vtedy režiroval pán Pavlovič a dokonca už vtedy som do toho mala naskočiť, presne do tejto postavy Uršule. No ale podarilo sa to až vďaka Lekovcom a ja som nesmierne vďačná za túto skúsenosť, lebo tá plejada tých dám, s ktorými spolupracujem, je úžasná a skutočne sa mám čo učiť. Ako je jedno, napríklad, že
si hovorím, že idem na štrich, keď idem hrať toto predstavenie a na druhý deň hrám mníšky. Tak to je taký paradox na druhej strane, ale ja sa s tým vyrovnám. S týmto budete cestovať cez celé Slovensko? Áno. Určite áno, pretože aj keď spomínali dámy, že už to najstaršie remeslo bolo na Novej scéne, tak nikdy sa nehosťovalo a my chceme v podstate nehrať len v štúdiu L+S v Bratislave, ale už teraz máme naplánované zájazdy po rôznych mestách na Slovensku. Napríklad nás môžu vidieť v Topolčanoch, v Bojniciach, aj v Tajove, na veľkej scéne Národného divadla v Košiciach napríklad uzatvárame sezónu divadelnú, v Trenčíne a plánujeme aj ďalšie mesta. Martin. A chcem sa spýtať, pani Chalupová, čo vás drží po rokoch stále takto hrať na javisku v divadle? Bože môj, nič iné neviem. Je to úžasné, to je nádherná profesia, ktorou proste som bola obdarená z tých vyšších miest a jednoducho ma to nesmierne baví, ma to robí šťastnou. To je krásne. A tie roli, čo teraz aj hráte, mali ste nejaké ťažkosti, keď ste to učili sa, alebo bolo to rovno, vieš čo, je to ďalšia rola, ideme rovno do toho? Nie, každá rola je svojská, ku každej roli, ku každej postave treba pristupovať individuálne. Takže to sa treba aj trošička zžiť, samozrejme s mierou, ale táto moja vlastne má predkov v Nemecku, takže je taká direktívna, cieľavedomá, chce byť vedúca. No a vlastne celá hra v mojom prípade je o tom, že sa snažím prebojovať sa dopredu až pokým. A to je krásne vidieť. U každého je to jeden krásny príbeh. Tiež. Áno. Tak ja vám veľmi ďakujem. Ja by som ešte ďalej rozprával, ale nech diváci prídu, nech sa prekvapia, nech prežijú, nech plačú, sa smejú. Všetkých pozývame. Áno, pozývame. A veríme, že niekoľko rokov budeme túto hru hrať. Tak, to najstaršie remeslo. Príďte sa pozrieť a ďakujem, že ste prišli do štúdia. My ďakujeme. Pre nás je to veľká česť. Aj pre nás. Ďakujem. A my ďakujeme, že ste sledovali dnes ranné noviny. Robte tak aj zajtra od 6:15 sú naši kolegovia pripravení pre vás. Dovidenia. Dovidenia.